Ahojte, v dnešnom videu sme si tu pripravili tieto krásne nasadzovacie hračky a budeme sa rozprávať o tom, kedy ktorú vybrať a na čo nám slúžia. Možno, že zoberieme najprv túto, ktorá sa javí ako najjednoduchšia. Mohli by sme pokojne s ňou začať už u dieťatka, ktoré je vo fáze nielen vyberania, vyhadzovania, vysypania, ale naozaj už akoby vkladania a nastokávania. Mm-hmm. Čiže už má tú tendenciu proste veci nielen vyberať, ale dávať aj teda naspäť. Môžeme sa baviť okolo roka, 12 mesiacov. Hej. Je stabilná, nepadá, veľmi podľa mňa praktická v tomto. Má krásne tie dieliky, majú dosť veľký otvor na, vlastne na to nastokávanie. A podľa mňa teda akože aj veľmi sú milé tie ksichtiky na nich, lebo všetky deti majú radi proste panačíkov, ksichtiky a zvieratka. Takže týmto by sme mohli začať. Čo treba povedať, mne sa veľmi páči na baby knihách, že fakt vyberajú hračky, ktoré nevyužijete len chvíľu v tej etape vlastne nejakej toho vývinu toho dieťatka, ale dokážu s dieťatkom rásť. Máme tu k tomu totižto takú knižočku, kde potom mám akoby, najprv môžem tvoriť voľne, čo som si tu celkom užila, ale potom už môžem ísť vlastne podľa nejakých predkreslených stavebníc, ktoré by som ako dieťa mala, mohla dodržať. No a úplne najťažší level, teda si myslím, že toto je škôlkar úplne, hej, sú, že podľa tieňov vstávate. Ako veľmi ťažká vec. Hej, lebo je tam rozdielny krúžok vo veľkosti, takže to dieťatko musí si opoznať, že aha, na toto miesto patrí ten menší krúžok, aha, tuto patrí ten väčší krúžok. Na predstavivosť, na abstraktné myslenie, na priestorovú orientáciu, čiže to všetko máme také matematické predstavy, také stabilné druhé, tiež si myslím, že dosť skoro použiteľné od toho momentu, kedy proste dieťatko chce navliekať, nastokávať, s tým, že je tu trošku sťažené to, že potrebujem to všeliako tak pootočiť, aby to prakticky išlo. Tu sa mi zás páči, že niekoho bavia proste takéto navliekačky a niekoho, kto je skôr taký konštruktér, alebo taký, že má rád manipuláciu vlastne s predmetmi, aj tým úplne fascinovaný tými manipuláciami, tak ak máte takéto dieťatko, tak to je podľa mňa vec, ktorá ho zaujme, lebo naozaj nejde to len tak jednoducho, potrebujete s tým proste tou manipuláciou s tým viacej pracovať. To ma vždy úplne fascinovalo, dokonca 3 v jednom tu máme, lebo najprv tu máme úplne voľnú hru, opäť niekde na drog možno keď sme, že proste stačí, že budem len nastokávať vlastne tie dieliky, hoci ako ma napadne, proste budem si trénovať vlastne adaptáciu úchopu, pretože sú rozdielne tie dieliky rôznych tvarov, takže zase sa tu bavíme aj o tom, že prispôsobujem vlastne ten úchop tomu danému tvaru. Hej. Potom ale teda vo ešte toto je to 3 v jednom, čo som trošku poopravila, že vlastne mám tu aj navliekanie ako keby klasických korálov, hej? Ale už to máme bez drevenej ihly, takže náročnejšia situácia. Potrebujem už naozaj mať jemnejšiu tú koordináciu, aby sa mi vlastne tá niť, ten špagátik nezohol. No a teda akože ďalšie, že takisto už taký možno k 3. roku, hej, 2-3. A potom vlastne máme, mohli by sme povedať kľudne aj 3+, vlastne vyskladávanie, to stohovanie podľa predlohy, čož je, vždy ma toto fascinovalo. A teda zase sme pri tej matematike. Áno. A je tu zaujímavé, že tie kartičky z jednej strany ukazujú taký 2D pohľad a z druhej strany sú vlastne 3D pohľady. Takže ešte môžeme to uľahčiť tomu dieťaťku, že najprv si to skladá podľa toho 3D, vie to lepšie opoznať a potom opäť už sa trochu zlepší, tak poďme sa pozerať na ten 2D pohľad. Táto je čarokrásna, to mi sa hýbe. A ona by sa zdala byť jednoduchá, že je to proste len navliekačka nejakých v podstate jednoduchých tvarov, pekných ešte ako sovičky zase, sloník a kvetinka. Lenže teda hýbe sa to, tá základňa je pohyblivá a musím povedať, že toto tým pádom nie je jednoduché, ako by sa mohlo zdať. Znova, môžem to kúpiť skôr, môžem to dieťatku pridržiavať, alebo možno, že mu to vložiť do niečoho, aby sa to nehýbalo. Čiže kľudne by som mohla začať zase teda aj od roka, pokiaľ hovorím, splním tú podmienku, že to do niečoho vložím a nebude sa mi to hýbať. Ale zase to rastie s tým dieťaťom v tom, že teda následne to môžem nechať ako balančnú pomôcku a tým pádom je tá koordinácia oveľa náročnejšia. Hej. No a potom teda táto multifunkčná hračka, to je to, čo som hovorila, že veľmi sa mi páči, že sú tie hračky naozaj vyberané s tým, že nekúpim a potom o 3 mesiace už ju nepotrebujem, ale skutočne vie dlho s tým dieťaťom existovať. Máme tu rybičky, zlatunke, ktoré môžem len tak navliekať. Takže úplne jednoducho,
znova niekde od roka by sme mohli povedať, hej, že bude proste navliekať rybičky. Ale, hej, potom mám tu znova tú ihlu, ktorú zase niekde akože navliekame korále, že rok a pol. Máme tu magnetky rybičky, čiže máme tu udičky. Ja to osobne dávam niekedy aj 15-mesačným, už tá koordinácia ruky tam je na to. Hej, tak môžem mu samozrejme tie rybičky trošku predpripraviť a on môže teda chytať a loviť. Znova sústredenie, proste zase ten odhad, zase tá koordinácia tej ruky, tá súhra vlastne okolika. Toto sú, toľko možností máme, stále sa bavíme o rovnakých funkciách a to je práve perfektné, že ja vlastne môžem sa pokúsiť vybrať niečo, čo by to moje dieťa zaujalo. Nie kamoškine, ale to moje, že vlastne čo, k čomu ono inklinuje, čo má ono rado. Hej. Takže výhodou je napríklad, že na Baby Balance si niektoré z tých hračiek naozaj môžu vyskúšať a podľa toho možno aj vedia, že aha, okej, že to toho zaujalo, vidím, že sa mu to páči. Ale teda niekedy aj tým pozorovaním toho svojho dieťaťa. To je veľmi dôležité, proste pozorovať svoje dieťa, nejak tak vedieť tým pádom odhadnúť, čo by pre neho bolo zaujímavé, ale myslím si, že tu je to tak rozsiahle, že tu sa asi trafíte bez problémov. Potom vlastne vieme tu robiť zase to, tento balans, vieme hrať rodinnú hru dokonca, to byť veľmi pekné akoby vzájomne, komu padne, ten skončil a poradajú sa dodávkou kasy rybičiek, hej, už tie pravidla úplne nevládam, ale znova môžeme také prvé vlastne spoločenské hry s jednoduchými pravidlami, ktoré dieťa potrebuje dodržiavať a učí sa teda, že hry majú pravidlá a že teda niekto vyhráva a niekto prehráva a možno sa učí vlastne zvládať aj takúto frustráciu. A potom tu máme nastokávanie podľa čísel, ale treba povedať, že nie sú tu predkreslené akoby počty, to znamená, že dieťatko už potrebuje vedieť, čo znamená 1, 2, 3, 4, 5, to sme si hovorili, že matematická predstava, takto sa to úplne učiť nedá. A sú tu teda ale aj farby, čiže potom už môže mať naozaj starší dieťa, ktoré ale toto ovláda a môže sa hrať aj podľa týchto symbolov, dobre, a týchto vlastností vlastne predmetov, čo sme znova proste pri nejakej logike a pri nejakej matematike, dobre?